Je až neuveriteľné, ako sa snažia progresívci otočiť slovenské národné povstanie proti Slovákom. Zo so Slovákov spraviť len štatistov, ktorí vlastne nič neriadili, pretože ich riadil niekto iný. A kto to bol, no preca niekto zo západu, kto vedel presne, ako sa slovenské národné povstanie má riadiť. Pretože nemožní Čechoslováci by niečo takéto nikdy nedokázali. Silou mocou sa snažia do toho zapracovať západ, pričom tí s tým nemali vôbec nič spoločné. Sám Grov Jaroslav Nať, ktorý zistil, že v jeho žilách koluje modrá krv, tvrdí, že by sme sa mali spoliehať opäť na západ, ako tomu bolo v minulosti. Že je neprípustné robiť politiku na všetky strany a že Fico by v tom období neprežil ani jeden deň. No a čerešnička na torte je to, že progresívci do poslednej chvíle nevedia, kto bude na oslavách vystupovať. Hoci si pýtali zoznam, nedostali ho. Čo chceli s tým zoznamom robiť, začať sa vyhrážať tým, ktorí tam budú vystupovať. Začať ich pranierovať v médiách, akí sú to dezoláti, pretože tam budú vystupovať a takýmto spôsobom ich odradiť. Jednoducho progresívcom nič nevychádza a ich zúfalstvo a korupcia je iba dôkazom, ako dokážu fungovať. Povstanie, kaviaren sa zbláznila. Politici aj novinári si vrazili do uší striekačky a spravili klistýr mozgov. To, aký výplach predviedli, je aj na ich pomery úžasné. Z mŕtvych vstal poľný maršál Nadia rozhodol sa z povstania si urobiť veľkú letnú tému. Pozerám na jeho status o tom, ako povstanie ukázalo, že sme sa mohli spoľahnúť na krajiny západu a presne tak, ako sme vtedy bojovali proti zlumenom Hitler, dnes nie je Putin v ničom iný. Predstavte si, že by národ počas slovenského národného povstania vyznával hodnoty politiky na všetky štyri svetové strany tak, ako to robí súčasná vláda. Jarko, ty nebetičný s prepáčením, chá hviezdička je, slovenské národné povstanie fungovalo presne na princípe orientácie na východ aj na západ, Timagor. Dokonca v danej chvíli najmä na východ. Ako by asi dopadlo, keby si povstalci povedali, že oni nebudú prijímať vojenskú pomoc od sovietského Ruska, lebo fujky, oni si počkajú, či náhodou niečo nepriletí zo západu. Samozrejme, nesmie chýbať Putin vraj rovnaký ako Hitler. Toto napíše naozaj len čistý kretén. Do kobercového náletu na povstanie sa stihol už dávnejšie zapojiť Tomáš Valášek z progresívneho Slovenska. V čase, keď sa opäť otvárajú otázky o geopolitickom smerovaní Slovenska, je osobitne dôležité, aby tieto západné a demokratické korene povstania boli primerane zdôraznené. Povstanie vraj malo za cieľ návrat do komunity prosperujúcich, slobodných a západoeurópskych krajín, medzi ktoré Československá republika patrila pred vojnou. To ako vážne? V skutočnosti Vianočná dohoda, ktorá vytvorila Slovenskú národnú radu ako jediný orgán zodpovedný za domáci odboj, spomína len jeden štát menovite okrem Československej republiky a to Sovietský zväz. Želáme si úzkú spoluprácu so všetkými slovanskými štátmi a národmi, menovite s zväzom zo sovietských socialistických republik, v ktorom vidíme záštitu slobodného života a všestranného rozmachu malých národov vôbec a slovanských zvlášť. Budúca československá vláda má viesť svoju zahraničnú politiku v duchu týchto zásad a preto sa má na poli zahraničnopolitickom a vojenskopolitickom opierať o zväz sovietských socialistických republik. Čiže pán poslanec, tie drísty o západnom smerovaní slovenského národného povstania si v niekam veľmi hlboko do zadnej časti tela aj s dúhovými kolíkmi. Podobne tento kľúčový dokument jasne hovorí, že Slovenská národná rada bude zvrchovaným orgánom odboja v koordinácii s centrami boja proti Nemecku v zahraničí. Vrátanie exilovej vlády v Londýne ale nie pod jej vedením, ako tvrdí ignorant Valášek. Do bezúzdnej snahy ukázať sa ako čo najväčší propagandistický úbožiak potom vstupujú aj politruci ako, pardon, šéf-redaktorizme a denníka N. Je to Putin, Ukrajina. Ak by Robert Fico a Peter Pellegrini uctievali povstanie, museli by stáť na strane Ukrajiny, ktorá sa práve teraz Rusku bráni. Hovorí kostolný. Tak ešte raz, aby bolo jasné. Slovenské národné povstanie prebehlo preto, že sa k územiu slovenského štátu blížila sovietská armáda. Nebol to žiaden bezúzdný amatérsky výkrik do tmy, ale bol tam jasný kalkúl, že sovieti prídu tak či tak. Podobne ako dovtedy, kým bolo Nemecko v regióne dominantné, sa rovnakí ľudia proti nemu nebúrili. Preto povstanie viedli ľudia, ktorí dovtedy pracovali na vysokých postoch režimu od generálov poštátneho bankára Karvaša. Na druhej strane vzbura ani náhodou nebola ekvivalentom zúrivého ťukania do klávesnice. Títo ľudia reálne nastavili krk a mnohí z nich na to aj doplatili. Vedenie povstania malo veľmi jasnú orientáciu na spoluprácu so sovietským zväzom. Je pravda, že len komunistická časť vodcov povstania si prijala vyslovene úzkú spoluprácu so sovietmi a v zásade málo kto, a to vrátane komunistov, tu chcel vidieť čistky a represie, aké si sovieti zažili napríklad aj tesne pred vojnou. Ale rastúca moc Sovietskeho zväzu sa brala ako fakt a aj mnohým nekomunistickým politikom vyhovovalo, že Sovietsky zväz bol akousi protiváhou západu a predvojnového systému. Keďže málo kto chcel návrat do kapitalizmu a buržoáznej demokracie, aká fungovala v Československej republike v medzivojnovom období, o tom hovorí aj spomínaná Vianočná dohoda. Myšlienku demokracie je treba preniesť a prehlbiť i na pole hospodárske a sociálne tak, aby rozdelenie národného dôchodku medzi všetko obyvateľstvo bolo čo najrovnomernejšie a aby život každého občana bol ľudský a dôstojný. Veď už o rok, v októbri 1945, prezident obnovenej Československej republiky Eduard Beneš dekrétmi znárodnil rozsiahle časti hospodárstva. Banky a poisťovne, bane, oceliarne, kovospracujúce a elektrotechnické podniky s viac ako 500 zamestnancami. Väčšina chemickej výroby krajiny, cukrovary, liehovary a tak ďalej. Plus samozrejme majetky Nemcov a Maďarov. Polovicu hospodárstva znárodnil ešte demokratický Benéšov režim, až zvyšok si potom počkal na komunistický prevrat v roku 1948. Bolo to v rámci rovnakého politického myslenia, aké formovalo aj vznik Slovenskej národnej rady, ktorá riadila odboj na Slovensku. Bojovalo sa proti Nemecku, ale aj za iné povojnové usporiadanie. To je ale história tak komplikovaná, že by sa z nej vyššie spomenutým propagandistom zablokovali mozgové závity. Zvlášť poľnému maršálovi. Ten si proste ide svoje, čo to len dá. Medzi tým, mimochodom popľúval ešte aj najpopulárnejšieho slovenského kúzelníka, kúzelník Talostan. To, keď sa rozsiahlo venoval tomu, že vláda vraj na oslavy slovenského národného povstania zaplatila kúzelníka za 12 tisíc. Úplne obišiel fakt, že v skutočnosti ide o rozsiahly program 20 ľudí s technikou, akurát, že ho zabezpečuje firma daného človeka pričom pripravený pre stovky detí, ktoré na oslavy tiež dorazia so svojimi rodičmi. Nať sa po proteste, že to celé falošne podal, tak nejak kvázi ospravedlnil, ale naozaj len kvázi. V skratke, jediné šťastie je, že to povstanie neriadili kostolný Balogová, Valášek, a to všetko pod vrchným velením poľného maršála. Obávam sa, že by to slovenské národne povstanie vtedy Nemci rozprášili za deň ak by vôbec niekto niečomu velil. Skôr by sme toho kostolného a spoločnosť videli dávať si kávičku v Bratislave. Hrdinsky by vypisovali až po vojne.